oheň. Často prišli mládenci na breh a každý z nich metlu zapálil a kráčali raz popri sebe, raz za sebou, vytvárali úžasné ohňové divadlo. Nielen mládenci a pastieri preskakovali ohníky, posmelovali sa aj dievčatá preskočiť. Ktorá dobre preskočila, mohla sa do roka vydávať. Avšak tie, ktoré pred ohňom strátili smelosť, malo byť milým do roka oklamané a opustené. S ohňom sa väčšine mladých rozhoreli aj srdcia, najmä keď pri preskakovaní vatry dokázal mládenec svoju šikovnosť a odvahu a na byt zachytil venček z kvetov, ktoré vyhodilo dievča do vzduchu, a tak sa mu popri piesňach pridelilo konkrétne dievča. Po zverejnení mien už skákali dievčatá s chlapcami. Preto Jánska noc nebola len nocou zábavy, ale aj nocou vážnejších sľubov.